Sviež na ňo. Čo je, Janko? Napitý? Kto je tam? Nikto, Blair Witch. Závodom sa Keby som tady kľúče, tak mi ujebe. Choďte. Poďme do nového bytu, Jano. Nemám kľúče. Kde sú? Kde sú? Doma. Stratil. Nie, že ich stratíš, Janko, počuješ? Prečo? To bude katastrofa. Nebude katastrofa, keď... Koniec sveta. Poďme po strany. Doma sila. Pes ťa najebal. Pes ma najebal. Počuješ? No. Neviem si ísť do nového bytu. Ja nechcem ísť, on chce ísť. Na čo? Neviem. Na čo teraz už ešte? Koľko hodín? Poďme to tam rozbiť. Koľko hodín? Neviem. Veľa. Koľko? Ani 11. Neviem na čo ja. Kde sú teraz kamošovi? Neviem. Ukáži sem. Chcem tam Kameruj. Šuf, nezla drah. Ešte, že máš tú reflexu, aby si sa nám stratil. A tak najbolí. No volajte, Kesanovi volajte. Ani dobro, keď sa nám Miro nech príde. Chceš jeho číslo, Miro? Ja jeho číslo mám. 0907 No. 188 098. Iba spíde. Slavne? Zavolaj. Počkaj, vyprázdnim si ponožku. Čau. Čau. Čauko. Ahoj, Ivi. Čau. Čo robíš? Počuť, Rado, ešte v živote som toľko papierov v byte nepodpálil, koľko dneska. Ale nie, mňa poznáš, ja som Rado. Jaký Rado, horák? Idem sa boj nakupovať na ich počítač. Tak ty si ma potom mal problémy z toho, že mi nejde počítač. No, poď. Ideme. Nie, to som nebol ja. To je už takto iný. Ty najebány, ja tak neviem. Ideme na benzínku, ty kúko. Koľko máš rokov? Počkaj, koľko On máš je rokov? najbaná, on je najbaná. Koľko máš rokov? Veľa. Povedz, ja mám 22. Ale menej ako ty. 22 mám. 22 mám ja. Ja viem. Koľko Mám máš? 18, no. Don Saver ťa zabije. No, poď. Poď už, nejdeš na benzínku kúpiť cigarety, ty kúko. Najprv Miro odprivodím. Miro, A nejde potom- domov. Ide. Poďme, Miro. Jej, chcem ísť domov, nie je tu dobre. Nie, nejdeš. Ako mníš, ten, kto si... Počúvaj ma, hej, ty. Ja počúvam. Pil si niečo? Ja, áno. Kámo, ešte tam Poď, máme čo? 4 deci z Bojnického. Dobre, tak ideme s vami. Poď už. Počúvaj ma. Áno, on ťa Počujem počúva. ťa, jasné. Počúvaj ma. Tak ja som ho skúbil ten počítač. Ale ja som ho nekúpil, ty sa kúpil, ja som Ja bol s som ho tebou vtedy. kúpil. No, a čo, No, bol si s tým počúvam. spokojný aspoň? Nie, vždy tak ide, ako ja chcem, takže budem reklamovať a vysielač, čo som vás kúpil, budem tiež reklamovať. A ktorý? Čo si tam? Čo sme ti opravovali? Vysielač za 2000 korún, vysielač. Vysávač u nás. Áno. Tak u vás asi ťažko. Ale áno! U nás vysávač. Ale Ale ja bicykel. nerobím na elektrodome, ani s tým nemám nič spoločné. Ja tu netrápim. Počúvaj. Ale ja nerobím na elektrodome. Počúvaj ma. Si na výplň Spencer, lapku. ako mŕtvy No, podaj. človek, chápeš? Lapku. Jaj. Prídu som ja. Cyklistická hliadka. Poď už. A ďalej? Ideme po Ale Zbojnícky. ja nie som Najko. Ďalej, najebaný, týpek. Poď už. Ja nemôžem za tvoj vysávač. Janko, poď, ideme. Prejdeme sa troška. Teraz jeden kamarát takisto vypadal jak ty a pohode predýchal to. Mám kde sa byť teraz na meste.
Ja to nepokúšam šťastie, lebo skončíš. Počujem, vážne. Sme tak ozbrojení, že po uši. Mal? Odborné otázky. A Jan- Nerobím naj. A, ty si brigádnik. Ja dnes som nerobil v živote v naj. A čo tam robíš? Nič tam nerobím. Ja To Janko, a nerobí. Na sviedaniu. Počuješ? Na sviedaniu. Na sviedaniu. Na ňu. Chcem vidieť. Na ňu. Ty kokos. Potvaruj, špičák. Ja ju potvaruj. Počúvaj ma. Pozvačo to, slečna moja. To zná to. O čom kecáš? Ty si z Moravy? Nie, som z Moravy. Odkiaľ? Zo sedmičky. A teraz čo? To je na Morave. Zapýtam. Prečo som ja? Čo to má sa buzerám?